Mikuláša. Mikuláš dobrý náš, čo nám len do okna dáš, veľkým lásky, radosti, malý veľa sladkosti. Tento deň boháti obdarovali chudobných, aby mali dostatok jedla a pitia na oslavy zimného slnovratu. Devčatky od večer očistili čižmičky a dali ich do okien. Dobrým deťom vložil do čižmičky nádievku. Tento deň bol radosťou a sviatkom detí.